základnej školy Vajanského. Šiestak Maxim je v tíme mladých ľudí, ktorý získal titul majstra Slovenskej republiky v kategórii do 13 rokov. Skončil na 3. mieste, takže športovec a taký správny chalan, ktorý skutočne rád prichádza aj medzi svojich priateľov a má tu fanklub, čo sa tešíme. A verím, že fanklub bude pokračovať v potlesku, lebo je tu skupina žiakov, Richard Líška, Margaréta Nociarová, Natália Polomská, Dorota Šinková, Viktória Zaušková, Základná škola Vajanského. Vo finále celoslovenskej súťaže Jazykový kvet s divadelnou scénkou s environmentálnou témou globálneho otepľovania získali 2. miesto v silnej konkurencii kvalitných divadelných scénok. Žiaci sú úspešní aj ako individualisti. A mohli by sme takto o nich dlho hovoriť, ale verím, že na to bude priestor aj na stránkach mesta Lučenec. Mediálnym partnerom dnešného oceňovania sú Mestské noviny Lučenec. Nechýba tu televízia Lokál, kde si budete môcť pozrieť záznam. Takže nás sledujte aj takýmto spôsobom a podporujte týchto fantastických mladých ľudí. Základná škola Vajanského, je tu pani riaditeľka Janka, tlieska im. A zo srdca vám prajeme najmä pevné zdravie, stály úsmev na tvári a mladosť v srdci, tu si uchovajte.